najaktuálnejšie správy z domova a zo sveta. Rádio Slovensko, Silvestrovský rádiožurnál. Takýto osud za uplynulé štvrťstoročie stretol takmer 20 000 ľudí. Áno, môžeš si sex kúpiť, ale to by si musel ísť do verejného domu, aby si kúpil takýto sex. Vtedy si ho môžeš kúpiť, ale to ťa nenaplní, len ťa vyprázdni. Stĺp elektrického vedenia takmer uprostred cesty. Čiže nekriminalizujme toto zastupiteľstvo. Neskúšajme robiť z tých poslancov väčších lumpov a ako sú. Naštěstí jsem se zachránil. Děkuji všem, kdo mě nepomohli. Málem jsem dopadl jako Fidel Castro. Silvestrovský rádiožurnál. V posledný deň roka k vám prichádzame opäť. Pri počúvaní vás víta Juraj Jedinák a Oto Gerner. Dnešnú 31 v dátume si tak trochu otočíme na 13, ktorá sa možno skrývala za tým, čo sme nielen z nášho vysielania za posledných 12 mesiacov nazbierali. A začneme hneď v parlamente. Verte, neverte, aj k nám už dorazil divoký západ. Lepšie povedané, súboje z očí v oči sa preniesli do nášho parlamentu. Takéto maniere sú síce skôr doménou východu, pretože parlamentné bitky preslávili Ruskú dumu či Ukrajinu, ale naši páni poslanci si tento rok vyhrnuli rukávy dokonca viackrát a vybavili si to ručne stručne. Najskôr Alojz Hlina zmastil poslanca Smeru Antona Martvoňa za tieto slová. Vyjadruje sa tu človek v tomto parlamente, ktorý zbohatol na predaj alkoholu mladistvím ako takým. Ďakujem. Tu sa mi pozerajte do očí. A tu sa mi pozerajte do očí. Čo má znamená? Pán poslanec. Ujdeme! Tu sa mi do očí pozerajte. Povedal som svoj názor. Pozerajte sa mi do očí. Pomsta býva sladká, povedali si poslanci Smeru a opozícii vrátili všetko aj s úrokmi. Nebude im predsa odvolávať premiéra len tak pre nejakú SPP kauzičku. Všetko sa to začalo tým, že zobrali opozícii papierovú maketu premiéra, ktorý v miestnosti nesedel. To nahnevalo Igora Matoviča. Ešte nikdy za 20 rokov slovenského parlamentarizmu sa takouto aroganciou niekto nesprával k opozícii. Ešte nikto sa takto láskavo, pán Varga, to tam dajte, je to môj majetok. Tak za dverami sa do nás pustili 4 poslanci Smeru, chrapúnsky. Chlapci nedokázali túto náperovku pred dverami, vyťahli nás von a tam ešte teraz možno tam Jojo vyskupiť ešte je. Tak kříží poslední kovboj a nerad vráží do lidí. Tak příští poslední kovboj. Dajme si teraz malú súťaž. Veď kde inde ako v rozhlase by sme mohli využiť to, že nás môžete len počuť. A nakoniec to poznáte aj vy, keď niekomu telefonujete. Skúste si tipnúť, kto je na druhej strane telefónnej linky. Tu je Jan, prosím, nechajte odkaz. Neviete, alebo áno? Na konci relácie vám správnu odpoveď prezradí ten, ktorého poznáme všetci. Rádiožurnál, agentúrny servis. Po odchode skupiny poslancov okolo Lucie Žitňanskej sa chce opozičná SDK ODS zamerať na hľadanie nových tvárí z krajov. Aj s týmto záverom sa skončilo zasadnutie ústrednej rady Modrých v Bratislave. Predseda strany Pavol Frešo. Na ex-ministra dopravy Pavla Prokopoviča nebol vyvíjaný žiadny nátlak. Rýchla lekárska pomoc sa od apríla pretransformuje na rýchlu zdravotnú pomoc. Po dohode v Bruseli sa Cyprus predsa len vyhnie neriadenému krachu. Ostrov zbankrotuje, opravujem teda. Ľudovci Michaela Špindelegera
KLDR pohrozila Japonsku jadrovou odvetou. Polícia aj poisťovne odporúčajú kombinovať elektronické a mechanické bezpečnostné prostriedky. Robert Fico proti karikaturistovi Šútimu. V štúdiu už vítam analytika Inštitútu Ines Jana Dinga. Dobrý večer. Nesúvisí s religiozitou. Takýto osud za uplynulé štvrťstoročie stretol takmer 20,000 ľudí. Marian Ondáš, RVTS. No a v RTVS ako... ja som to povedal správne. No a v RVTS, ako hovoril kolega, nás opäť zradila aj technika. Takto si lupla vo vysielaní. Sú medzi nimi aj 11. deviatáci z internátnej školy pre deti so zrakovým postihnutím na Svrčej ulici v Bratislave. Traja z nich na Svrčej ulici v Bratislave. Svrčej ulici v Bratislave. Traja z iné traja zami. Napríklad zradili ďalší dyskalkúliu, hyperaktivitu a podobne. Na matematiku, hyperaktivitu a podobne. A to sa má zmeniť. Napríklad informatika musí splniť. Napríklad informatika musí splniť. Stručne z domova. Napríklad informatika musí splniť. Prepáčte za poruchu. V parlamente sa v tomto roku diali nezvyčajné veci. A kto by si myslel, že za to Alojz Hlina nemohol, mýli sa. Jeho boj za spravodlivosť ho donútil vyzuť sa a protestovať vlastnou topánkou. No nielen búchanie o stenu, ale aj niekoľkohodinové blokovanie rečníckeho pultu si vyskúšal Alojz Hlina, keď chcel interpelovať ministra vnútra, ktorý ho akosi nechcel počúvať či poslúchať. Budeme pokračovať v bode interpelácie. Pán poslanec Hlina. Pardon, ja som prepočul, čo ste hovorili? Aha, ďakujem veľmi pekne. Oceňujem, že... Pán poslanec, jeden múdry na Slovensku človek povedal, že verejne by sa mala interpretovať múdrosť a nie. Pán predseda, viete čo nevadí? Ja mám strednú poľnohospodársku, vysokú som nedokončil. Ja sa na nič nehrám. Kľudne sa tu všetci ukážte, akí ste inžinieri. Máte slovo v interpeláciách, interpelujte. Prosím vás pekne, nechajte ma to už dohovoriť. Prosím vás, toto ego vojnu, čo tu predvádza pán kolega, nech sa páči. Ja som bol fakt konštruktívny, dokonca som vám poradil, že... Pán poslanec, skúste jeho bod interpelácie. Nechajte si svoje psychické výlevy na iné miesta a nech sa páči. Pán predseda, ja som to už hovoril. Vy si v zásade môžete prijať uznesenie, že pán Boh sídli na Súmračnej. Ale ešte to ergo nie je... Prerušujem rokovanie o tomto návrhu. A teraz aktualita. Rádio Slovensko, informačné rádio. Zdá sa, že Peter Valovič je už takým maskotom silvestrovského rádiožurnálu, veď tak ako v lani či predvlani, aj teraz je s nami v štúdiu. Vítaj a máš slovo. Staré motorové vozidlo, ktoré už dávno nespĺňa svoj účel, bude vyradené, respektíve ponúknuté na odpredaj alebo nezodplatný prevod v zmysle zákona o správe majetku štátu. Nové vozidlo bolo obstarávané presne s takými istými parametrami v danej triede a pre ten istý účel, ako slúžilo spomínané staré vozidlo. A ešte musím povedať toto. Peter Valovič, RTVS. Viac už prišiel povedať redaktor rádiožurnálu Mário Marcinek, ktorý sa téme venuje. Vítaj. Vítaj, zdravím aj poslucháčov. Ani sex nie je zadarmo, aj keď ste sa takto smiali, lebo sex bez lásky ťa vyprázdňuje. Takže to nie je tak, že je zadarmo. Áno, môžeš si sex kúpiť, ale to by si musel ísť do verejného domu, aby si kúpil takýto sex. Vtedy si ho môžeš kúpiť. Ale to ťa nenaplní, len ťa vyprázdni. Nemali by sa tie pravidlá zrušenia nejakým spôsobom zjednodušiť? Už to sa dá.
OK, nebolo by... No. Ešte raz. Vysvetlíme teda ľuďom, prečo majú prísť a vyspať sa s vami a aj teda s ľuďmi, ktorí sú bezdomovci. To je jak zlom filma, prepáčte. Ste v strese? Či nie? Nie som v strese, len som zabudol dýchať, lebo rozmýšľam. Poslankyňu Európskeho parlamentu Moniku Beniku Flašíkovú, aby koordinovala. Vy sa nepomýlite, pán kolega, nikdy, pravda? Vy ste úplne dokonali všetci. Dokonalosť je vec, viete, ktorá je veľmi nebezpečná, tak si dávajte na ňu pozor. To je rok 2014, sa to odštartuje a do 2020 by sme to už mali skutočne hmatateľne zisťovať, že áno, že sa to realizuje. Ak niekto má pocit, že sa takto zneužíva zákon alebo že sa obchádza, tak by to malo byť jasne stanovené. Kde? Ja som ten pocit nemal. Čiže nekriminalizujme toto zastupiteľstvo. Neskúšajme robiť z tých poslancov väčších lumpov, ako sú. Gabriela Kajterová, Rádiožurnál. Prepáčte za komplikácie, ale od kolegu by sme to mohli náhrať, len nemám po ruke ten e-mail, takže tam to bola tá druhá otázka. Chcem ten počet rodín, kde sú zároveň obidva rodičia nezamestnaní a toto. Dalo by sa to nejako? No jasné, a myslíte, že tie rodiny jazdia po diaľnici? Prečo? Asi ste chceli volať štatistický úrad, že? Ježiš, hej, vy ste asi Marcel Janušek, že? Tak vás pozdravujem. Prepáčte. Ale pokiaľ to si môžeme. Z počatého života a spojenia dvoch pohlavných buniek, muža a ženy, narodí sa vždy človek. Nič iné sa nenarodí. Vždy je to človek. Žena ešte sa nestal prípad, že by porodila nejakú mačku alebo psa, alebo nejakého tigra, alebo nejaké zviera. Vždy je to človek. Pre poistenca alebo pacienta to nebude znamenať nič. Súčasný stav čakajúcich, tak aký je. Úrady na Havajských ostrovoch museli zrušiť obmedzenie dĺžky mien v osobných dokladoch. Jenny Keihana Iku Kawaka Hihuli Heka Hauna Eleová totiž podala sťažnosť, že sa jej meno nezmestí na bežný americký vodičský preukaz. Okolo 400 000 Kataláncov chce v stredu vytvoriť živú reťaz. Vytvoriť chcú 400 000 kilometrovú reťaz. Na mesiac je 384 000 kilometrov. Neviem, kde v Katalánsku toľko ľudí zoženú, aby urobili 400 000 živú reťaz. O analytikoch to platí o novinároch, ktorí klamali v jednej line. Pošmyknutie, lepšie povedané potknutie roka majú za sebou v Českej republike a nie hociaké. Hlavný aktér, prezident Miloš Zeman, miesto budova Českej televízie, čas, deň, keď sa stal víťazom prezidentských volieb. Osobu a miesto sme vám vykreslili, teraz stačí len dobre počúvať. Pojďte sednout tady. Dobře. Zase, kdybyste mě dali informaci o tom, že je tam schod, což jste mě nedali, tak bych málem neupadnul. Naštěstí jsem se zachránil. Děkuji všem, kdo mě nepomohli. Málem jsem dopadl jako Fidel Castro. Viděli jste to video, jak takhle jde? Takhle spadne, jo? No ale na rozdíl ode mě on se položil. Já jsem se nepoložil. Stĺp elektrického vedenia takmer uprostred cesty. Takúto stavebnú anomáliu môžu v týchto dňoch v úvodzovkách obdivovať obyvatelia Ilavy. Podľa Slovenskej správy ciest však zatiaľ žiadnu cestu v súvislosti s počasím uzavrieť nemuseli. Vyvrcholením podujatia bude zajtrajšia návšteva pápeža Františka.
Začiatkom 20. storočia fungoval v Tatranskej Lomnici elektrický vlek na ťahanie saní a bobov. Dokumentujú to aj dobové fotografie. Vybavenie domčekov je vyrobené v dobovom štýle z 10. až 12. storočia, tak ako to bolo v stredoveku, a to z jedného kusu kameňa. Teda z jedného kusu kmeňa, pretože sú to drevené, samozrejme, tie domčeky. Bude tam 110 lôžok, všetky izby v nadštandardnej výbave. Trnavský kraj stav monitoruje. Pri obchodnom centre Eurovea v Bratislave. No a na záver pred víkendom jednu radu. Ak uvidíte padať hviezdu, nič si neželajte, ale radšej utekajte. Aj keď by sme teda nemali šíriť paniku, pretože ohlasovaný veľký meteorít má dnes Zem minúť. Rádiožurnál Šport. Vážení poslucháči, ja sa vám ospravedlňujem, lebo som urobil chybu, keď som pustil omylom zvuk rozhovor Andreja Šporera s 20-ročným veľkým talentom nášho zjazdového lyžovania Adamom Žampom, ktorý dosahuje skvelé výsledky aj vo svetovom pohári. No a z tohto chlapca ešte niečo bude, takže mi to prepáčte. Po remíze s Mexikom 1-1. Paris Saint-Germain remizoval s Valenciou 2-1. Záverečný set sme prehrali 21-25. Slovenský reprezentant Tomáš Klobučník časom obsadil 14. priečku. Strašne bol nevyrovnaný. Vždycky, keď už som tú superku kvázi mala takú načatú, tak vždycky som sa ja sama urobila. 10 minút po polnoci. Zelená vlna. Bezpečne a plynulo. Je 22 hodín aj 10 minút a my sa spolu pozrieme na cesty. Divú zver videl na D2 Zelený aniel. Na diaľnici od parkoviska závod smerom na Kúty sa v ľavej strane pri vodidlách pohybuje skupinka malých divočákov a v stredu ide starý divočák, ktorý nesie papuli reflexnú žltú vestu. Na D1 pozor aj medzi Novým Mestom nad Váhom a Hornou Stredou. Po krajnici tam ide pes podľa vašich slov bez reflexnej vesty. Cesta medzi Prešovom až po Margecany je odhrnutá a za motorestom Jerichov smere do Bánoviec nad Bebranou. Počasie. Zajtra bude polooblačno až oblačno, opravujem. Už dnes bude polooblačno až oblačno a 17 až 24 stupňov. Rádiožurnál. A ešte sľúbená odpoveď na otázku, koho hlas ste počuli v telefonáte v úvode relácie. Tu je Jan, prosím, nechajte odkaz. Prezradíme, že bol eurokomisárom a takto o ňom pred 4 rokmi hovoril bývalý šéf národniarov. Aby to nebol komisár, ktorý uspáva aj kobry indické ako figel. Užite si posledný rok... Čo? Užite si posledný deň roka naplno... Roka? Aha, to mám zle napísané. Tak preto sa mýlim. Užite si posledný deň roka naplno a s rovnakým elánom vykročte do toho nového. To vám želá od mixážneho pultu Marián Bagala a zo štúdia Juraj Jedinák a Otto Gerner. Rádio Slovensko, informačné rádio.